Keď som bola tehotná, tak som začala mať také tie prvé príznaky, že modré nohy, metličky mi začali proste také napuchnúť nohy, boleli ma. No, potom som išla k lekárovi a vlastne zistil lekár, že tým, že som stále celý deň na nohách od rána do večera, takže mám nábeh na krčové žily. Pacienti, ktorí nás navštevujú, majú väčšinou už komplikovanejší priebeh. Keď sú už neskoršie štádia, tak vtedy môže dôjsť k tomu, že sa zníži prekrvenie kože a vznikajú tzv. Až chronické vredy predkolení. Ale to už je veľmi vážna komplikácia. V dnešnej dobe by sme k tomu už nemali dospieť, mali by sme sa liečiť oveľa skôr. Som prišla cez leto domov, strašné bolesti nôh, samozrejme zase zapálené, nemohla som sa dotknúť, to je až taká bolesť, že si vlastne nemôžete ani nohy položiť na posteľ. Dnes sme v Šelpiciach, na benzínke čerpacej stanice. Práca je to vlastne, som pumpárka, obsluhu čerpacej stanice. Moja práca spočíva v tom, že vlastne musím stahovať stojany, tankovanie, obsluhovať zákazníkov, dokladať tovar, robiť hotdogy, kontrolovať vecka, čistota, bezpečnosť, vlastne všetko tu je. A obsluhovať pokladňu. Od 15 rokov som stále na nohách. Zo začiatku, jak mi začali tie krčové žily, som vlastne robila v jednom takom bufete. Tam sa robili 12, to som bola aj tehotná, takže som bola na nohách od rána do večera. Potom ako predávačka, takže zase na nohách. Takže potom sa mi začali tie žily zapalovať. Začalo to takým, že bolesti, stvrdnutá žila, v podstate také jak zrazeninky, bolestivé na dotyk. Varixy, v preklade krčové žily, je ochorenie chronické, ktoré poznáme bežne zo života tým, že vidíme ľudí okolo, ktorí majú rozšírené žily na nohách a je to jednak estetický, jednak medicínsky problém. Dosť často to prebieha tak, že sa začnú rozširovať iba maličké úseky, ktoré si nevšímame a vzniká pomalý pretlak v žilovom systéme. Uvoľňujú sa chlopne, nikdy nevieme povedať, čo je prvotné, ale tým uvoľnením chlopní dochádza k tomu, že v žilovom systéme je pretlak. Pretlak spôsobuje ďalšie rozširovanie stien žíl, zväčšovanie ich priemeru a tým pádom znovu zvýšenie spätného toku. Ten spätný tok sa vytvára vtedy, keď je zvýšený vnútrobrušný tlak. A to je pri stolici, pri dvíhaní ťažkých bremien, pri kašli, pri rôznych iných činnostiach, ktoré si ani neuvedomujeme. Ten problém pravdepodobne začal aj mnou, pretože vlastne ona to mala po porode so mnou, takže... Ale ja si ju pamätám v detstve vlastne ako veľmi aktívnu, naopak, pretože ja si ju pamätám ešte, keď s tatinom chodili do fitka, kde brali aj mňa a kde cvičili a jednoducho športovali. To bolo ešte pred narodením brata. Ja už som ju mal vlastne zaužívanú s tými krčovými žilami, keďže od môjho útleho veku ona už vlastne tie krčové žily bohužiaľ mala. Keď sme boli napríklad na dovolenke a išli sme sa vlastne kúpať, išli sme do mora, tak jej to jednoducho nerobilo dobre, keď išla do toho mora. Ona sa veľmi často sa stávalo, že nebola ani raz v mori vlastne za tú dovolenku. A ja som to napríklad niekedy nechápal, keď som bola na lyže, prečo, lebo ona mi to vlastne ani nechcela povedať. Vždycky si hľadala nejakú tú výhovorku alebo niečo, nechcela mi to povedať. No momentálne časom som to už pochopil a bolo mi to aj ľúto, že vlastne nemôže ísť s nami do mora, nemôže si užívať s nami niektoré tie chvíle, tie príležitosti, ktoré sme mali. Ona je vlastne taký typ človeka, že ona si nikdy nesťažuje. Čiže ona vlastne, keď problémy mala, ona sa ich snažila potláčať, aby sme my o nich nevedeli, veď deti to nepotrebujú vedieť, nepotrebujú to pocítiť celá rodina. Čiže ona bola vlastne taká tá ochranárska a snažila sa to vlastne skrývať. Keď sme vlastne chceli ísť niekam na nejakú možno dlhšiu prechádzku, tak vtedy to bolo tak cítiť. A ja si tu sadnem, ja vás budem pozerať, vy choďte tam hore, choďte si tam vyšplhať, ja vám zakývam.
nechcela som prenášať tie svoje proste starosti na rodinu, na deti. Jak sa hovorí, že každý máme nejaké tie svoje starosti a tak chcela som byť silná žena, no. Chcela som to zvládnuť sama. Aj keď napriek tomu to potom nešlo. Vždy idem trošku cez bolesť, ako nejsom, jak sa hovorí, že u nás na záhorí, že upejpaná, áno. Ale už niekedy, keď to bolo veľa, tak už som sa aj poplakala, poviem popravde. Vtedy bolo pozorovať to, že už si viac vykladala nohy, že jednoducho už potrebovala viac oddychovať. Veľakrát bola aj taká uplakaná, že jednoducho bolo to na nej vidieť, že je taká mrzutá, aj veľakrát nervózna a tak ďalej. Čiže aj tie pocity sa rôzne striedali. Varixy si vieme predstaviť tak, ako keby sme na konci hadicu zalomili, tak na začiatku nám nezačne pritekať dostatočné množstvo, lebo neodteká nám dostatočné množstvo na konci. Tým pádom tá krv tam stojí, neprichádza dostatočne množstvo kyslíka a to nedostatočné množstvo kyslíka je úplne iný metabolizmus a je to podobné, ako keď má človek svalovicu, že sa tam hromadia kyslé produkty a iné metabolity a tie spôsobujú bolesť. Bol to taký známy, momentálne sme robili nejaké prerábky na dome a hovorí, že to takto nemôžeš fungovať, že mi doporučil pána doktora Julia Somoranského, že je teda špecialista, tak som bola u ňoho v ordinácii, urobil mi sono, urobil mi vyšetrenie, samozrejme povedal, že kde som bola doteraz, no. A skontroloval mi jednu nohu, druhú nohu, kde mi vlastne zistili, že som prekonala trombózu na obidvoch nohách, o čom som ani vôbec nevedela. Ani som to nemala vlastne liečené, tak som povedala, že idem do toho. U pani Ľubici sme zistili reflux výrazný s veľkou dilatáciou, to znamená rozšírením hlavnej povrchovej žily, ktorá ide od slabiny smerom dole. Ten priemer tam bol, myslím, že do 18 mm, čo je veľmi veľký priemer. To, že mala dlhodobejšie bolesti, už nevládala stáť, pomalečky nastupovali krče, opuchy tých končatín, tak to ju motivovalo k tomu, aby prišla. Je pravdou, že veľa ľudí si to neuvedomuje, alebo nedáva si to do spojitosti s týmto problémom, že to môže byť jednoducho riešiteľné a trpia ďalej až dovtedy, kým nemajú nejaké vážnejšie komplikácie, hyperpigmentácie na koži, zmeny alebo otvorené vredy. U tejto pacientky tým, že sme to zistili, zindikovali sme tam operačnú liečbu, tiež miniinvazívnu lepidlom. Lepenie žíl, ktoré spomíname, je jednoduchá metóda, ktorá bola vyvinutá už dávnejšie, používa sa v Amerike približne 20 rokov. Princípom tejto liečby je uzavretie celej žily od odstupu z hlbokého systému až do dolných častí, takže po zavedení katetra do hĺbky, čo si robíme buď pod kontrolou zraku alebo pod ultrazvukovou kontrolou, začíname aplikovať lepidlo. Lepidlo je vnesené do dutiny tejto žily, tam sa aktivuje pomocou krvi a zlepí nám steny tej žily, tá sa pomalečky stiahne a zostane nám tak. Tým pádom v tom momente je žila znefunkčnená a ten reflux už nie je možný, čiže pacient je vyliečený. Žilový systém je sieťový systém, ktorý tvorí kilometre žíl. Sú povrchové, sú hlboké. Oni sú navzájom vždy prepojené. Keď sa niektorá žila poruší, preberie funkciu náhradná a tá odvádza krv. Čiže my, keď odstránime chorú žilu, ten prietok sa prenesie do zdravých žil a tým pádom pacient nemá z toho žiadny negatívny pocit, iba práve že pozitívny, lebo nevzniká ten reflux a nevzniká ten pretlak v tom žilovom systéme hlavnom. Takže pacienti to tolerujú dobre a nám tá žila nechýba. Čakáte v čakárni, tak zhodou okolností tam ukazovali presne túto operáciu a pán doktor sa rozprával s tým pacientom počas tej operácie, pýtal sa ho na jeho pocity, či ho to bolí, či ho to nebolí. Proste tak hovorím, reku, asi sa nemám do čoho báť, proste, tak ma to tak ako navnadilo. Ste len v podstate lokálne umrtvená a lekár s vama komunikuje, tak mi to tak akože takú odvahu. Aj tá sestrička vás pohľadkala, proste taká ľudskosť. Takže bola som taká, že odhodlaná, idem do toho a dobre. Dostali sme sa do fázy, kedy pacientka je uložená na lôžko, máme sterilnú prípravu a začíname operáciu.
Budeme preparovať hlavnú povrchovú žilu, ktorá je ako hlavná príčina vzniku varixov. V tomto prípade musíme použiť trošku iný postup, nakoľko pacientka má silnejšiu nohu. Chceme uzavrieť aj spodnú časť tejto safény. Podáme lokálnu anestéziu, umrtvíme, aby pacientka nemala bolesti pri tomto zákroku, lebo je to rezná rana, ktorá je síce malá, ale lokálnou anestézou dokážeme odstrániť všetky tieto pocity a pacient to toleruje veľmi dobre. Teraz odpájame všetky tieto crossingové žily, uzatvárame ich ligatúrami, to znamená trvalým uzatváraním a prerušíme ich. Taktiež prerušíme aj venu safénu magnu, to znamená tú hlavnú žilu povrchovú, odpojíme a tým pádom zabránime spätnému refluxu v ďalšom priebehu. Túto žilu takisto bezpečne uzavrieme v niekoľkých vrstvách a potom začneme pristupovať k samotnému lepeniu. Toto je lepidlo, je to cyanoakrylát, to znamená podobné ako sekundové lepidlo. Má hustotu približne medu a na vzduchu nám skoro netuhne. Začína tuhnúť až vtedy, keď dôjde k styku s krvou a vtedy vytuhne okamžite, čiže tá liečba je okamžitá. Teraz zavádzame katéter kovový, ktorý nám slúži ako vodiaca lišta, po ktorej budeme zavádzať ďalšie katétre alebo dilatátory. Prejdeme ním celú dĺžku žily až po koniec. Toto si vieme manuálne skontrolovať, ale že sme 100% na tom mieste, na ktorom chceme, aby sme nepoškodili žiadne okolité tkanivá. Takže teraz už zavádzame katéter, ktorý obsahuje samotné lepidlo. To lepidlo je približne 5 cm od konca. Je to kvôli tomu, aby nedošlo ku styku s krvou. Až po zavedení, kedy začneme aplikovať to lepidlo, vtedy nám začne tuhnúť. Takže bezpečne ho zavedieme cez tento vodič, ktorý je dutý, až úplne na najspodnejšiu časť a odtiaľ budeme aplikovať stále dávky. Dávky sú vždy konštantné, na to je upravený prístroj, ktorý nám to dávkuje a stále po aplikácii tohto lepidla vykonávame kompresiu, to znamená stláčame tú žilu v danej oblasti, kde to lepidlo vypúšťame. Vieme to jednak podľa toho, kde máme umiestnený ten katéter, jednak v niektorých prípadoch to cítime, lebo vieme, kadiaľ ide, takže tú oblasť zatlačíme, robím to ľavou rukou a pravou si kontrolujem stále ten vodič a jeho hĺbku. Operovali pani predo mnou, že tá operácia trvala 20 minút. No, moja jedna noha trvala hodinu a druhá hodinu a pol. Ešte som sa tak pozerala na hodinku, už by mohli aj skončiť, ale ako v pohode. Zas viem, že pán doktor to urobil precízne. Máme už celú žilu zalepenú, celý výkon je viac menej ukončený, zostáva nám iba otvorená rana, ktorú uzatvoríme klasicky tým, že ju zašijeme. V tomto momente máme ukončený chirurgický výkon, pacientka je pri vedomí, nebola vôbec tlmená, takže celý čas sledovala to, čo robíme, už zostáva iba postaviť sa a odísť. Pooperačne nemusí byť bandážovaná, nakoľko táto žila je už zlepená, ako som spomínal, a nepotrebuje vôbec žiadnu ďalšiu liečbu. Pacientka príde po týždni na kontrolu, kedy sa vyberajú stehy a potom ďalšia kontrola je približne o pol roka, čiže 6 mesiacoch a vtedy budeme zvažovať, či ešte niečo urobíme alebo nie. Väčšinou netreba žiadny ďalší doplňujúci výkon. Po operácii to bolo trošku náročnejšie, preto lebo ja ako neposlušná pacientka, ako mi pán doktor povedal, že minimálne tak týždeň by som mala byť doma, tak akože vybavila som si v práci 4 dní, že teda kolegovci za mňa potiahnu, lebo chcela som byť kolegiálna, hovorím, reku, dám to. Bolo to také trošku náročnejšie, ale akože dala som to v pohodičke. Jedna noha, čo som mala takú tú horšiu, tú nohu na tom, tak tá trošku viacej mi opuchala. Ale bola som s pánom doktorom, som telefonovala, proste konzultovala som to, povedal, že to kvôli tomu, že som teda na nohách, že treba si tú nohu zabandážovať, namastiť a bude to v pohode. A aj sa tak stalo, že naozaj tá noha mi teraz akože funguje super.
tak samozrejme ona je aktívna, ona jednoducho už hneď musí pracovať, ona by tu bola za chvíľku schopná behať, vysávať mu upratať si, všetko bolo tip-top podľa nej, schopná ísť hneď nakúpiť, schopná ísť tam. Ona by si všetko chcela hneď zariadiť, takže, ale musela si pár dní dať teda pauzu, ale viem, že aj vtedy s tým bojovala, pretože ona je veľmi aktívna žena v tomto. Ona chce mať vždy poriadok, v podstate ako asi všetky ženy, takže chcú mať upratanú domácnosť. Je ochotná niekoľkokrát za sebou vysávať, takže len aby bol poriadok. A čiže pri nej je to strašne náročné s takýmito vecami napríklad pomáhať práve s týmito domácimi prácami, lebo ona chce mať všetko dokonalé, všetko musí mať podľa svojich predstav. Takže, a to my chlapi asi nedokážeme. Pani Ľubica nie je výnimkou aj od ostatných pacientov, že po operácii sa veľmi rýchlo dostávajú do pracovného procesu. Je jedno, čo robia. Dôležité je, aby sem tam cvičili, aby napravili tou cievnou pumpou to, že môže to stať v tom žilovom systéme. Mali sme aj pacientku, ktorá má 80 rokov, robila v kuchyni, prišla na operáciu krčových žíl, bola zoperovaná, po týždni sa vrátila naspäť do kuchyne, do dnešného dňa varí a veľmi dobre. No tak my ženy sme také, že my si asi nedáme povedať, ale mali by sme mať nohy vyložené. Keď ich máme teda vážne, že teda bolia nás, opuchnuté, vyložené, väčšinou, že nad hlavu, aby boli a odpočinúť si vlastne. Každé bolesti, opuchy nôh, krče sú indikované na to, aby sa vyšetrili, aby sme vedeli pôvod. Či je to z nervového, či je to z tepenného, či je to z kostrového systému, alebo či je to z žilového systému. Pacient by mal vedieť, z čoho to je a na to je presná diagnostika. Keď sa jedná o bežné opuchy sem tam na večer po dlhšej záťaži, tak je to veľmi pravdepodobné, že je to žilový systém. Takisto krče v noci hovoria skôr o tom, že je to žilový systém, že sa tam tie metabolity menia a toto spôsobuje tú bolesť. Keď sa takéto niečo deje, pacient nikdy nevie, či je tam rozšírená žila veľmi, či je tam ten reflux výrazný, či mu tam hrozí trombóza, či je to lepšie už operovať alebo nie. Takže vyšetrenie cievnym lekárom, cievnym chirurgom, radiologom je na mieste a vtedy vieme veľmi presne určiť, o čo sa jedná. U mňa tie krčové žily sú takého dedičného charakteru. Aj sa to tak hovorí, že vlastne ženy zdedia tie krčové žily po otcovej línii. A teda u nás v rodine to platí. A v podstate sa mi to tak začalo prejavovať asi po pôrodoch. Vtedy asi to tak najviac mi tie žily vystúpili a najprv som to brala ako také estetické hľadisko, že mi to vadilo, ako to vyzerá. Ale teraz toto súčasné rozhodnutie je vlastne z takého funkčného hľadiska. A pán doktor povedal, že tie žily v podstate majú ešte aj reflux, tie horné safény, takže on by to určite zoperoval a je to také, že aj do budúcna, aby som sa vlastne vyvarovala tým ďalším, vlastne tomu ďalšiemu vývoju tej choroby krčových žil. Možno, že aj tá predstava, že čo by ma čakalo, je oveľa horšia ako to, čo teraz podstúpim. Keď počujem, že čo všetko tá choroba, aký má vývin, ako sa môže vyvíjať ďalej, tak určite toto je jednoduchší spôsob, ako potom riešiť už také ťažké prípady, nejaké veci. Dnes máme naplánovaných pacientov na operáciu varixov. Budeme robiť aj laserom, takzvanou evlou, to znamená endovaskulárne, kde zavedieme katéter dovnútri a budeme páliť potom tú žilu znútra. Operácia pomocou laserá prebieha takisto veľmi jednoducho. Základom je lokálne umrtvenie a tzv. Tuminiscencia, kedy sa vyplňuje okolie žily na to, aby bolo to okolie chránené pred poškodením teplom. V tomto prípade ošetrujeme obidve povrchové žily. Kompletne sa zavedie katéter dovnútra pomocou ultrazvuku, kedy si ju vizualizujeme, napichneme ju, zavedieme tenký katéter, ktorý je hrubý 400 mikronov, takže zanedbateľný priemer. Postupne ju zavedieme do žily a pomocou prístroja, kde sa produkuje laserové svetlo, aplikujeme túto laserovú dávku vždy po centimetri v celej dĺžke. Toto žiarenie sa nám premieňa na teplo a teplo je samotné to, ktoré účinkuje, že nám popálí vnútro endotel tejto žily.
Na niektorých snímkach vidíme, ako táto časť žily nám zhorí, úplne skolabuje a sa až stiahne. U veľkej časti hlavne žien dochádza k tomu, že sa rozširujú malé žilky, ktoré sú po povrchu a sú esteticky veľmi významné a nie sú pekné, nie sú príťažlivé, preto ich chcú ošetriť. Na toto využívame takisto laser, ktorý popáli stenu týchto žil. Robí sa to ale cez kožu, čiže tento systém nazývame Klax, ktorý doplňame potom podávaním takisto sklerotizačných látok, ktoré sú jemnejšie. Dosť často je to iba obyčajná glukóza, ktorá je vo vysokej koncentrácii a tým pádom poškodíme endotel a tým pádom vyriešime tento problém. Vôbec nepomáha, vidíš to? No, nepomáha, dosť to nepoučilo. Keď som ju tu už po tej operácii videl, tak v podstate bolo vidieť, že jednoducho tie nohy zrazu má také, aká mala predtým. Nemá ich už také opuchnuté a jednoducho dokáže normálne chodiť bez bolestí, fungovať a jednoducho aj v tej práci potom podávať ten výkon, aký ona chce. No. Moji synovia, vlastne starší Tomáš má svoju takú tú akadémiu detskú, kde vlastne trénuje detičky, futbal. Mladší senátor Timotej, ten mu pomáha pri tom. Aj futbalista môže mať problémy s krčovými žilami. Možno aj ja budem mať, neviem, zatiaľ nemám nič potvrdené, ale mal som väčšie problémy napríklad s krčmi, ktoré keď som mal, tak som mal extrémne silný krč. Ja som za to, že vlastne šport je vlastne najlepšia prevencia voči každej chorobe. Samozrejme snažíme sa tie vlastne deti edukovať, aby jednoducho nemali v budúcnosti problém napríklad aj s tými zraneniami, alebo aj ako momentálne hovoríme o tých krčových žilách, aby aj s tým nemali vlastne problém. Otázka je vždy, či športovať alebo nešportovať. Šport profesionálny väčšinou spôsobuje poškodenie niektorého orgánu, či sú to kĺby a v našom prípade aj varixy, tým, že je preťažený systém pretlakom. Vieme si pomôcť tak, že pokiaľ vieme, že robíme takýto šport, tak okrem brušných pásov napríklad na brucho, aby sme nemali hernie, to znamená brušné prietrže, tak si dávame aj kompresívnu bandáž, to znamená aspoň ponožky lítkové, ktoré nám sťahujú to predkolenie a tým pádom zrýchľujú spätný návrat. Športovci, ktorí behajú, tú pumpu tam majú aktívnu, keď si to ešte stiahnu, tak je to oveľa rýchlejšie. My sa vo všetkom snažíme radiť s odborníkmi, s ľuďmi, ktorí sú ďalej ako my, majú na to nejaký iný pohľad. Je super, že máme svoj názor, ale strašne dôležitý je ten názor aj ďalších ľudí, ktorí sú v tej oblasti odborníci. Lekármi, mám nejaký problém, OK, čo to je za problém, ako ho liečiť. Je to strašne dôležité proste poradiť sa s tými ľuďmi, že čo by vám odporúčili. A riešiť to možno zavčasu. Pretože ak sa niečo rieši zavčasu, nemusí to mať potom také následky. Povedzte mi, ako sa cítite. No, cítim sa o mnoho lepšie, jak som došla prvýkrát za vami s tou mojou diagnózou, s tými krčovými žilami, tak úplne je to 1,000,001. Pomohlo to, hej? Necítite žiadne problémy teraz, alebo ešte stále niečo? Viete čo, vôbec, už mi tie nohy ani tak nenapúchajú, nebolia ma. Proste v práci som úplne v pohode, vysmiatá už proti tomu, ako som bola predtým, nervózna. Super, takže sa pozrieme na končatiny, vyzlečiete sa a pozrieme na to ultrazvukom, či tam ešte niečo zostalo, alebo nie. Dobre, pán doktor. Vyzerá to dobre. Vidíme tu iba normálne žily v podkoži, a tie nie sú dilatované a to, čo tu ešte niekde nachádzame, v nich ešte bude prebiehať proces hojenia. Tu vidíme kúsok trošku tej žily, ktorá je zalepená, vo vnútri sa nachádza lepidlo a tá žila je nestlačiteľná, nefunkčná. Tu máme napríklad normálnu žilu, ktorá má prietok a tu keď zatlačíme, tak ju stlačíme úplne stenu na stenu a stratí sa nám. Na rozdiel od tej lepenej žily. Pacientka je teraz vo fáze čakania na to, ako zareaguje zvyšný žilový systém. Tento žilový systém môže pomalou atrofiou dospieť k tomu, že sa zahojí úplne a nebude treba žiadny zákrok.
Doporučuje sa približne poloročné sledovanie minimálne a až potom intervenciu, pokiaľ treba, a to je buď sklerotizácia alebo miniflebektómie podľa toho, čo bude. Na to čakáme, aby prešlo to obdobie, potom si spravíme zase kontrolný ultrazvuk, budeme pozerať, či máme uzavreté všetky perforátory, či tam sú tieto varixy a pokiaľ bude tendencia sťahovania, počkáme ešte viacej, pokiaľ nebude tendencia, tak môžeme ten výkon doplniť podľa toho, čo bude najvhodnejšie. Pre ňu asi najviac oceniteľné je to, že môže v tých bežných činnostiach a veciach fungovať. To je asi to najdôležitejšie, keď tam potrebujete nakúpiť, potrebujete jednoducho ísť niekam niečo vybaviť, niekde stojíte dlhú radu, bolia vás nohy. Jednoducho, myslím, že toto je pre mňa najviac oceniteľné. A tie ostatné veci to už je ten benefit, ktorý jej dokáže možno pomôcť užiť si aj tie dovolenky a aj ten čas s rodinou. Nebolia ma nohy, v podstate nemám ich napuchnuté. Mám energiu, nebolí ma to. Nemám ich napuchnuté, nemám ich zapálené. Proste fungujem tak, ako keby som ich ani nemala tie krčové žily.